Moje novoročné prianie pre celý tento nastávajúci rok 2024 teraz príde z jedného jednoduchého zamyslenia. 1. január katolíci slávia slávnosť, kde zameriavajú pozornosť na ženu, ktorá prijala, dá sa povedať, nemanželské dieťa. A to dieťa je vlastne niekto, kto kompletne zmenil svet. Ale ona prijala ten dar, ktorý dostala, lebo Boh jej niečo povedal. Pre mnohých z nás sú to možno takéto barokové obrazy, možno niečo, čo pôsobí trochu sladko, ale v skutočnosti to posolstvo je posolstvo, že prijať niečo, čo vyzerá nechcené, čo vyzerá nesprávne, čo vyzerá nejakým spôsobom nie podľa poriadku, v skutočnosti prinesie ohromnú zmenu a prinesie dobro a požehnanie. A vidím v tom aj hrdinstvo tej ženy, že sa nebala pohany, nebala sa odmietnutia, ale rozumela, čo jej do života povedal Boh. No a ja si myslím, že my ľudia toto potrebujeme spoznávať v živote. A tak vám chcem popriať, aby sme sa držali toho, čo nám povedal Boh, aby sme to vedeli priniesť do života druhých ľudí a do spoločnosti, pretože to prinesie mnoho dobra. K tomuto potrebujeme hrdinstvo, k tomuto potrebujeme odhodlanie, nasadenie. A nech to vyzerá v tých súvislostiach neúplne dobre, tak presne to, čo ona spravila, spôsobilo, že do životov mnoho ľudí prišli dobré veci. A toto prajem každému z nás, aby sme boli nositeľmi dobrých vecí do života druhých ľudí, aj keď nevyzerajú úplne správne, ale my vnútorne vieme, že je to dobrá vec, že je to vec, ktorú nám dáva Boh. A tak ako Mária prijala to dieťa a bolo z toho požehnanie pre celý svet, nech my sme požehnaním pre ľudí okolo nás. To nám všetkým prajem.